Keď raz bude Alžírsko slobodné, vrátime sa domov. Ocko, ocko! Niekomu na farbe nezáleží. Niekomu práve naopak. Francúzsky moslim? Veď je to Arab. To neprichádza do úvahy. Kým nezistíme, že aj tí druhí sú presne ako my. Je obrezaný! To je bratovo môjho zbrana. Vedel som to. Dôstojný zálohe a má pod strechou arabského pagana. Gérard Depardieu a Nathalie Bay. Toto bol naposledy. Viac sa ma už nikdy nedotkne. Pán sa vypadne. V skutočnom príbehu o prekonávaní predsudkov. Ste úbožiaci. Blondiačik. V pondelok o 20:20 v Európskom kine na jednotke.